tomto videu si ukážeme, ako pracovať v sekcii podniky v kategórii produkty v administrácii Storious. Táto sekcia slúži na nastavenie vášho pokladničného systému v zariadení, a to predovšetkým na vytváranie jedálneho a nápojového lístka. Najprv sa pozrieme na kategórie produktov. Vpravo hore kliknite na tlačidlo kategórie produktov. Následne vpravo dole zvolíte možnosť pridať kategóriu. Vyplníte skrátený názov, ktorý sa zobrazuje v pokladni, a názov kategórie, ktorý vidíte v administrácii. Potom si zvolíte farbu a ikonu a kategóriu uložíte tlačidlom vytvoriť. Kategória sa v pokladni zobrazí iba vtedy, ak je v nej priradený aspoň jeden produkt. Ak máte viac podnikov pod jedným IČO, kategórie produktov sú pre ne spoločné. To znamená, že úprava alebo vymazanie kategórie sa prejaví vo všetkých týchto podnikoch. Ak chcete zmeniť poradie kategórií, urobíte to opäť v záložke kategórie produktov. Pomocou ikony so 6 bodkami kategóriu jednoducho chytíte a presuniete na požadované miesto. Teraz si ukážeme vytvorenie nového produktu. Vpravo hore kliknite na tlačidlo Pridať produkt. Otvorí sa formulár, v ktorom vyplníte názov položky, cenu, sadzbu DPH, nastavenie tlače bonov, kategóriu a zvolíte, či sa má produkt zobrazovať v tablete. Ak chcete doplniť ďalšie informácie, kliknite na Zobraziť viac. Tu môžete nastaviť napríklad marketingový názov, obrázok, popis, jednotku, štítky, EAN-kód, cenovú hladinu alebo voľby ako netlačiť na účtenke či vždy sa opýtať na cenu. Po vyplnení údajov môžete zvoliť tlačidlo Vytvoriť alebo uložiť a vytvoriť ďalší. Druhá možnosť je praktická najmä vtedy, keď pridávate viac produktov za sebou. V zozname produktov vidíte všetky kategórie naraz a pri každej aj počet produktov, ktoré obsahuje. Po kliknutí na konkrétnu kategóriu sa zobrazia jej produkty. V tabuľke môžete priamo upravovať základné údaje, meniť tlačiareň pre bony, pracovať s receptami, otvoriť rozšírené nastavenia cez ikonu ceruzky alebo produkt vymazať cez ikonu koša. Poradie produktov zmeníte jednoducho potiahnutím pomocou 6 bodiek pri položke. Ak chcete mať pokladni najpredávanejšie položky vždy po ruke, môžete produkt označiť ako obľúbený kliknutím na srdiečko. Takéto produkty sa potom zobrazia v samostatnej kategórii obľúbené úplne na vrchu v pokladni. Táto kategória sa zobrazí iba vtedy, keď je aspoň jeden produkt označený ako obľúbený. Ak potrebujete lepšiu organizáciu, môžete si v kategórii vytvoriť aj podkategóriu. Označíte produkty, cez hromadné akcie zvolíte Vytvoriť novú podkategóriu, zadáte jej názov a potvrdíte. Produkty potom presúvate do podkategórie alebo späť pomocou 6 bodiek. Podkategóriu môžete upraviť cez ceruzku alebo odstrániť cez kôš. Pri väčšom množstve položiek odporúčame využiť hromadné akcie, ktoré urýchľujú prácu s viacerými produktami naraz. Na záver si ukážeme, ako sa produkty a kategórie zobrazia v pokladničnej aplikácii. Aby sa vytvorené alebo upravené produkty zobrazili na zariadení, skontrolujte, že je pri nich zapnuté zobrazovanie v tablete a že sú zaradené v kategórii. Potom sa v aplikácii odhláste a znova prihláste cez ikonu profilu vpravo hore. Po opätovnom prihlásení sa v pokladni zobrazia kategórie aj produkty podľa nastavení z administrácie.